Priatelia, ako som v nedeľu avizoval, tak aby sme nerobili extrémne dlhé a nedeľné videjka, tak stredu alebo štvrtok, ešte sa dohodneme, ale vy to už viete, ráno o 7.00 budeme dávať otázkový špeciál. Tie otázky môžete dávať do komentárov v nedeľnejšej relácii, alebo potom, keď dám Facebook, tak aj na Facebook. No, teraz bolo asi 6 takých otázok, ono bolo ich viacej, ale oni sa častokrát opakovali, takže ja tú esenciu, tú podstatu vyextrahujem a pokúsim sa nejakým spôsobom odpovedať. No, najprv dám zhodnotenie ankety Najväčší lúzer roka. Najčastejšia odpoveď bolo, že je strašne ťažké medzi tými lúzrami vybrať, pretože jeden horší ako druhý. A v podstate je to veľmi ťažká vec. Sem tam ste niekto pridali ešte Čaputovú, sem tam ste pridali, ja neviem, jedenkrát točím bol aj Boris Kolár, potom niekde aj Šeliga raz bol, alebo niekoľkokrát bol Naď. Prečo som týchto dvoch nedal, Šeligu a Naďa? Šeliga by aj mohol byť, lebo prišiel o post podpredsedu a je členom a podpredsedom strany, ktorá má výšku preferencie ako nízkotučné mlieko. Ale dobre, a Nádej je bohužiaľ zupák, arogantný, agresívny, ale je bohužiaľ stále pri moci. Nedá sa povedať, že by mocensky nejak padol. Hej. To, že jeho sympatie sú minimálne, alebo teda možno u nejakých, teraz použijem, pravicových dezolátov vysoké, ho ešte nedáva k lúzer. Lúzer je človek, ktorý mal totálne, že paseka, že všetko sa len ho valí a tak. Verím, že aj to príde, ale tohto roku, alebo v tejto chvíli ešte nie. Takže podľa vašich nominácií vyhral to Kiska ako nímant, ktorý s veľkou hanbou skončil ako človek, ktorý dal stranu do rúk najefektívnejšej likvidátorke, ako vôbec mohol nájsť, a ktorý ešte bude ťažko trestne stíhaný, ktorého vyšetrovateľ bol povýšený v tejto vláde. Ak si myslel, že budú zahladzovať jeho zločiny, tak chvala Bohu, mu to nevyšlo. Ja si dobre pamätám, že keď ohlásil kandidatúru, tak povedal také, že prvú dostaneš od Matoviča, druhú schytáš od Hlinu a tak ďalej. A teraz to schytáva. Jednoducho, pre mňa nebolo nikdy jeho účinkovanie žiadna sláva. Ale predpokladalo sa predtým, než prišlo na verejnosť, že je to ťažký daňový podvodník, že keby teda znova ohlasil kandidátor, mohol to vyhrať. Myslím si, že už nie potom, ako sa ukázalo, že je podvodník, ale predtým. Čiže istý čas teda si niektorí mysleli, alebo dosť veľká časť verejnosti, že to je úspešný prezident. Dnes je to absolútny pária na totálnej konci všetkých prieskumov a veľmi horká pachuť. Žiaden bývalý prezident nemá tak zlé meno ako Kiska. Na svetových Porošenko. Som tam bol, že Ghani, teda afgánsky prezident, ale to je tak obskúrna figurka pre stredoeurópsky kontext. Ale vlastne Porošenko to je ako keby rodný brat Kisku. Len s tým dôsledkom, že pravdepodobne jemu tam aj zhabu majetok, skončia všetko jeho mediálne impériu, ide proti oligarchické zákony. Takže kiež by takto skončil aj náš Porošenko. Takže toľko k tomu. No. Ďalšie dám teda otázky, lebo to sú také tri druhy v podstate. Vyjadri sa Žilinkovi ako k možnému prezidentovi Slovenskej republiky. No, Žilinka tým, ako koná, a aj tým, že nie je naviazaný na žiadnu konkrétnu stranu, má dneska obrovské preferencie u časti ľudí. Určite nie u koalície. A bohužiaľ, na Slovensku je to tak, že väčšinou sa zvolia ľudia, ktorí najmenej vadia, a on už vadí dosť. Druhá vec je, že má 7-ročný mandát. Pochybujem, že v prvej tretine mandátu, teda po 2 rokoch, by do toho išiel, a to by bol vabank. A tam si viem predstaviť, že by potom vznikol Lex Žilinka, tak ako bolo Lex Harabín, že sudca, jediná právnická profesia, teda sudca, ani nie advokát, ani nie notár, ani nie prokurátor, nikto iný, všetci môžu kandidovať do volieb, iba sudcovia nie.
a to dokonca tak, že zrušia post. Predpokladám, že keby Žilinka išiel na prezidenta, čo nepredpokladám, ale ak by chcel, ak by verejne ohlásil, tak by pravdepodobne prijali zákon, veľmi by sa im to hodilo a majú už precedens, že prokurátor, ktorý kandiduje na akúkoľvek funkciu, volenú funkciu, tak stráca post prokurátora. Pravdepodobne, a preto nepredpokladám, že by to teda urobil. A myslím si, že on vie, aké má silné postavenie, má ešte veľa práce, musí teda sa snažiť najväčšie hrubé a masívne nezákonnosti nejakým spôsobom dávať na, nie že pravú mieru, ale tejto chunte klásť odpor, takže nepredpokladám, že by to bolo. Ak by išiel, nie som si celkom istý, určite by bol mal silné čísla, určite by bol patril medzi favoritov, ale nie som si istý, či človek, ktorý je už dneska tak vyhradený na Slovensku, má šancu. V Čechách áno, tam teda, či už Zeman a tak, vždycky akože človek, ktorý polarizoval. Na Slovensku sme vždycky volili menšie zlo. Či už to bol Šustar, či už to bol Gašparovič, a vlastne aj Kiska bol absolútne prázdny a falošný človek, ale vyhral len preto, že proti nemu bol vyhranený Fico. Dobre, toľko k teda týmto špekuláciám. No a poďme teraz ďalšie veci. Najnovšia udalosť, zatknutie Bedera, je možné vyjadriť sa k tejto udalosti, môj názor. A teraz ďalšie. Milo som dal ohľadku ohľadne smeru Fica dôveryhodnosti, keď Fico sa orientuje na Kaliňáka, Gašpara, ponúka im priestor v smere. A nie je to trocha okaté, aj vy ste hovorili, že Kaliňák je toxická osoba, teraz už to je biela rada. Prečo to píšem? No jednoducho preto, lebo dnes ste hovorili, že nám nechcete dávať plány na ide. Takže ešte raz sa spýtam. Veľa ľudí zatiaľ je nadšených z preferencií dnešných praktík smeru. Bude smer za týchto okolností dôveryhodný pred voľbami? Najprv poviem ohľadne Bedera. To, čo sa stalo, už v decembri ústavný súd povedal, že nie sú zákonné dôvody na väznenie, na väzobné stíhanie Bedera. Skoro 3 týždne trvalo najvyššiemu súdu, aby jednoducho urobil to, čo je nevyhnutné, prepustil ho. No a potom okamžite ho zatkli za vec, ktorá je absolútne zdokumentovaná, kde 7 mesiacov sa nerobil jeden úkon, kde dokonca trestná sadzba je nižšia než to, čo odsedel vo vyšetrovačke. Jednoducho, toto je hrubá nezákonnosť. Ako to skončí, neviem. Teraz cez víkend, vy keď už toto budete pozerať, budete vedieť, má najvyšší súd, alebo špeciálny trestný súd povedať, či teda dá mu väzbu, alebo nie, lebo zatiaľ bol iba zadržaný. Odporúčam na Kaliňákov rozhovor pre Aereport, kde to veľmi detailne, veľmi presne povedal, že to už je tak hrubá nezákonnosť, čo sa deje, že nemá to absolútne žiadne obdoby. Tu na niekto masívne a hrubozorne teda pošliapáva ústavnosť, právny štát a tak ďalej. A myslí si, že nikdy nebude tomu akože čeliť? No bude. Bude. Hovoril, že keď sa budú, keby aj chceli nejak falšovať niektoré veci, tak sú všetko digitálne stopy, už sa to nedá. Takže toto je akt zvôle, akt pokusu o zlomenie psychického Bedera. A teraz, ako ja som sa nikdy Bedera nezastával, spôsob, alebo to, čo sa dialo v polícii v minulom volebnom období, vôbec nebolo v poriadku. Ale, a to chcem povedať paradoxne, Beder a Kaliňák nikdy neboli kamaráti. Ako oni sa tolerovali, alebo museli tolerovať. To bol Gašparov človek. A teraz ale dajme všetko toto preč. Teraz ide úplne iná záležitosť. Toto naozaj ide o princípy právneho štátu. Keď človek troška si číta, či už teda knihu Kajecníkov, kde vidia, aké je to hrubá nezákonnosť, alebo teraz budú ďalšie, verím, že sa nám podarí dostať Roberta Kaliňáka ako právnika, nie ako politika, na pôdu veci verejných v zmysle teda rozhovoru aspoň tlačeného, písaného, tak tam sa nejaké veci ešte zviditeľnia. A naozaj, kto toto sleduje, tak mu musí tako zastávať hlava, že preboha, kde to žijeme. No, takže, v istom zmysle to, že dneska smer
v opozícii spôsobilo, že si asi uvedomuje a nikdy už nebude robiť v budúcnosti, keď ešte bude pri vláde veci tak, ako to robil predtým. Tá istá miera bohorovnosti z 12 rokov vládnutia, myslím si, že oni teraz chytia istú pokoru a myslím si, že nikdy dvakrát nebude robiť to isté, čo robí. Sám Robert Kaliňák x-krát jednoznačne deklaruje, že na politickom dôchodku, ale, a to je to podstatné, do hry, do verejného priestoru, nie do politiky, do verejného priestoru ho vrátila smrť, tragická smrť generála Lučanského. Ako právnik si vníma za povinnosť brániť ľudí pred hrubými nezákonnosťami a naozaj jeho vyjadrenia sú kompetentné. A ja teda oceňujem u ňoho, že naozaj si uvedomuje, že má nejakú politickú minulosť, ktorá teda po politickej stránke alebo po tom, čo preslala vnútre, bola fajn, ale samozrejme sú tam tiene, ktoré by ho v budúcnosti stále dobiehali a preto asi si povedal, že naozaj nie. Ja nepredpokladám, stále nepredpokladám, že by sa Robert Kaliňák ako osoba vrátil do politiky a stále deklaruje, že to tak nebude. Čo sa týka, že či bude smer taký, aký bol, to samozrejme nemôžem, nie som Sibyl, ale ja osobne predpokladám, že tam sú ľudia, ktorí majú sebareflexiu a dokážu sa poučiť z chýb, ktoré urobili. Takže toto je, čo sa týka mňa. A ešte posledná vec. Nebyť tak príšerných prehmatov, aké robí Hamranová partia, Čurilovci, hej, ktorý teraz bol povýšený na podpredsedu a zástupca riaditeľa NAKA a podobné, keby tí ľudia skutočne z absolútne bez chrbticovi, bez akýchkoľvek zábran nerobili to, čo robia, tak rehabilitácia v občiach verejnosti, či už Smeru, alebo aj konkrétne Kaliňáka, bola neporovnateľne ťažšia a neporovnateľne dlhšia. Ja som v jednom rozhovoru, že nikto povedal, že nikto neurobil pre rehabilitáciu Fica toľko ako Matovič. To, čo robia títo ľudia, oni rehabilitujú. Dávajú do úplne iného svetla aj ľudí ako Beder a podobne, pretože jedna vec je nejaká trestná činnosť alebo politická zodpovednosť za niektoré naozaj nie dobré veci. Druhá vec je, ak sa to robí metódami takmer 50. rokov a keď sa takto hrubo, masívne a v takej obrovskej miere pošliapávajú základné veci, že ako trestný zákon pre nich neznamená. Jednoducho, keď tu máme naozaj sériu extrémne servilných sudcov, ktorí tým najbrutálnejším spôsobom ohýbajú právo, no tak to v podstate urobí, naozaj si ľudia hovorí, buď hrubá nezákonnosť, policajná diktatúra, neprávny štát, alebo radšej zmierníme nejakú mieru korupcie alebo niečo také. Mimochodom, teraz som tak ma tak nápadlo, významný matematik, ktorý teda hovorí o cena, pomer, výkon a hodnota za peniaze a tak ďalej, teda nie je štátny, ale nezávislý, ktorý zrátal, koľko tie milióny, ktoré dáva teraz na dôchodcov a na tie očkovacie lotérie a na túto, akože koľko ľudí, ktorí boli jasne presvedčení neísť sa očkovať, sa išli zaočkovať. Poviem, prečo to hovorím. On to vypočítal, že 20 tisíc eur stojí jeden senior, ktorého presvedčilo očkovanie, ktorý by sa inak nedal. Ak niekto ukradne 10 tisíc, je to absolútna katastrofa, kolúska, všetko možné, no úplne že koniec. Ak tisíce ľudí, ktorí išli, sa preplatia sumou 20 tisíc, čo sú narátané veci matematikmi, ak v dobrom, v zlom rozmare Matovič nesie plnú politickú zodpovednosť za to, že takýmto spôsobom prehajdákava peniaze, je to v poriadku. Tak jednoducho si povedzme, že ten Onan, že je tu jeden nekompetentný maniak, ktorý z spoločného vyhadzuje 20 tisíc na jedného dôchodcu, čo je teda, ktorého vraj peniazmi presvedčil. A je to beztrestné, je to v poriadku, nemá za to žiadnu zodpovednosť za takéto hajdakanie. Človek, ktorý hovorí o prázdnej špajze,
tak 20 tisíc, nájdete si toho právnika, neviem, či to je Kolár alebo ten druhý, ale v televízii bol, kde on teda hovorí sám seba, on si nahodil teda Matovič kritéria a povie, že koľko peňazí, akože vlastne to bolo úspešné, tie jeho psychopatické nápady. A nezávislý, nestranný, na žiadnu stranu neviažujúci sa expert povie, že to bolo vlastne 20 tisíc za jedného zaočkovanca, ktorý by nechcel byť. Strašné. A toto je beztrestné. Čiže keď niekto vďaka svojej absolútnej nekompetentnosti totálne decimuje verejné rozpočty, je to v poriadku, ale v prípade, ak niekto ukradne 10 tisíc, tak je to najväčší koniec sveta a všetky právne predpisy, koniec právneho štátu, tak skúste si toto dať troška na váhy. Na posledná vec, to sú také nejaké tri v jednom. Čo hovoríte na republiku? Podľa mňa má Mazurek najväčšiu slovnú zásobu. Mali by byť v nasledujúcej vláde a potom nechýba silná národná strana, má SNS potenciál dostať sa do vlády. Ak by sa niekým spodia vymenili Danka, mohla by Belousova sa ujať SNS, je to vlastenka. To sú tri otázky, pôjdem postupne, ale sú v takej jednej kope, že čo ďalej. Takže republika. Najprv poviem, by the way, jednu vec. LSNS s najväčšou pravdepodobnosťou skončilo. Hej. 8. marca na MDŽ bude rozsudok. Ja osobne predpokladám, že nepodmienečný, lebo iná šanca nie je. To znamená, bude možno aj väzobne stíhaný. Tam je otázka, že ak by prišiel osobne, tak možno, že mu dajú klepetá, teda Kotlebovi. Ale pre mňa najväčšie, najfatálnejšie zlyhanie bolo, keď išiel krokmi alebo cestičkou Freša Kotleba alebo Veroničky a zlikvidoval vlastnú stranu, prilepený k stoličke, nepustí nikomu a tým vznikla republika. Republika má oveľa väčšiu šancu dať cez 5% a pravdepodobne bude nástupcom, takým hybridným nástupcom SNS. Oni samozrejme dali, že dištancujú sa od nejakého nacizmu, že oni sú vlastne konzervatívna strana a tak ďalej. A tu nafunguje taký nejaký mediálno-politický kartel, že my potrebujeme mať jedného čierneho Petra, ktorý je nekovalovateľný a len v stave najhlbšej núdze ho niekedy použijeme, ale pokiaľ sa dá, tak nie. Môj predpoklad, že v rokoch 24-28 nebude ešte republika koalovateľná. Čo sa týka nejakých verbálnych schopností Kotleba, Mazurek, to sa vôbec nedá porovnať. Akože Kotleba je absolútne machom obrastený a tak ďalej, ale a poviem prečo, najväčším nepriateľom alebo teda limitom pre koaličné zapojenie republiky je to, že toto neurobí nikdy Pellegrini, alebo dobre, ak to urobí, tak sa ospravedlním, ale hlboko to nepredpokladám. Keď pre nič iné, pretože chce byť prezident, je mu post dvoj, troj, štvoročného premiéra nestojí za to, aby si spálil možnosť byť 10 rokov prezidentom. Takže preto si myslím, a bez hlasu jednoducho to nebude stačiť. Čo bude o ďalšie 4 roky, ja neviem, akože to už fakt, kde sa to posunie, ale každopádne oni urobili všetko preto, aby zvýšili svoj koaličný potenciál, ale roku 24 to ešte nepôjde. No samozrejme, že z tej starej LSNS, keď si zoberieme Šlosara, Beluského, to sú takmer neznámi ľudia, nepočutelní, neviditeľní. To akože efektívnejšie, to čo vidieť a počuť, čo má veľa impaktov na sociálnych sieťach, je dneska v republike. Takže ty pravdepodobne. Ešte posledná vec, ja nevylučujem úplne, že keď bude neskutočnú paseku robiť táto koalícia, že s extrémne šťastným môže veľmi, veľmi tesne aj LSNS prejsť, tuším, za posledných 8 mesiacov mali okolo 3 a raz vyskočili na 5-1. Ja uvidíme teraz po ratifikácii tejto zmluve, čiže to by akože fakt tým pádom, ja neviem, 5 a 7, alebo tak nejak, to by hneď dalo nejakých 12-13%. No nikdy nebolo LSNS tak silné, ako môže byť dvojica, ale skôr predpokladám, že LSNS skončí. Hlavne teda, ak nebude mať hlavu, alebo hlavu bude mať teda Kotlebo vo väzení, čo predpokladám, že takto bude. Otázka je, že oni to vôbec nevyužije. Miesto toho, aby urobili z neho martýra, tak kvôli tomu, čo urobili so stranou, tak jednoducho zhyne na úbite. No a teraz poďme k SNS-ke. SNS-ka na čele s Žabou na pramení Dankom je definitívne odpísaná. Môže mať v lepšom prípade 3+,
ale nikdy nebude mať 5, nikdy sa nepriblížila k 5-ke. Štruktúry nepracujú, jednoducho tá strana nemá sebareflexiu, je tam tiež človek, ktorý to tam stojí, jednoducho človek s nulovou sebareflexiou, nevypovedal, nikoho nepúšťa, teda nevyvodil voči sebe v podstate osobnú zodpovednosť, tlačí sa k Smeru. Ja osobne nepredpokladám, že by ho Fico zobral, má s ním všelijaké skúsenosti a tá synergia by nemusela nastať. Naopak, keď aj nepôjde, ľudia sú racionálni a väčšina voličov SNS to hodí aj bez nejakej koaličnej dohody skôr Smeru, lebo inak vie, že tie hlasy prepadnú. Takže to je podľa mňa mimo. Ja byť na teda Ficovom mieste, tak poviem Dankovi, zoberem SNS-ku ako stranu, ale teba ako osobu nie. Fico už také urobil, kedy integroval nejakých ľudí, Olgu Nachtmanovú a ešte asi 5 ďalších ľudí na kandidátku z SDSS, mikroskopickej nepodstatnej strany, ale extrémne trapného, slízkého a neschopného Jara Wolfa nezobral na kandidátku, ale dal mu trafiku, dal mu na 4 roky podpredsedu predstavenstva Slovak Telekomu, kde teda odišiel z politiky, ale dostal také nejaké, že odškodné. Možno, že aj Danka by za niečo také mohli kúpiť a bol by od neho pokoj. Tak toto by možno, že bola celkom racionálna cesta. Danko nemôže byť v politike, Danko je žaba na pramenia. Danko je najväčší problém v tom, že najstaršiu politickú značku permanentne diskredituje. No, Belousová. Posledná otázka. Belousová nemôže byť predsedničkou SNS. Jednak je ťažko za Zenitom, jednak ten potenciál mala a totálne ho prešustrovala. A predovšetkým, Belousová je osoba, ktorá dvakrát poslala SNS mimo parlament. Prvýkrát, keď bolo to známe vajíčkové, tá tlačovka, kedy práva SNS a SNS sa mali spojiť do volieb, spolu mali vyše 6,7, skoro 7%. No ale keďže išli samostatne kvôli jej ješitnosti, kvôli nepriateľným podmienkám, kvôli iracionálnym veciam, mám informácie až také duchárske, čo vlastne bolo pre tou tlačovkou a pod akým vplyvom bola, jednoducho toto sa neodpúšťa. Ona dokázala mútiť vodu v Čadci, kde už zhodila zo pár viceprimátorov a robí tam zastupiteľstve dosť veľkú neplechu. A jednoducho ona mala istý talent politický, vedela sa vyjadrovať, bola v istých veciach, ale osobnostne, ľudský, neustála post predsedničky, neustála post líderky parlamentnej strany a svoje osobné ego a neschopnosť prekonať niektoré veci, animozity, ješitnosť sa definitívne odpísala. Druhýkrát zlikvidovala SNS v roku 12, kedy teda založila národnú stranu Národa spravodlivosť, ktorá mala presne toľko, koľko chýbalo k niečo okolo 0,5%. V roku 10 získali 5,07 alebo 5,04, úplne že tesne nejakých 2000 hlasov prešla SNS. A potom presne ten 0,5%, ktoré odčerpalo, to mali 4,53, z jej Národa spravodlivosť by to malo tesne nad 5. Takže mohla si gratulovať, svoje skazonosné dielo dokončila. Nehovoriac o tom, že samozrejme Slotov bol už ťažkým záťažou pre tú stranu a tak ďalej, ale nakoniec on dokázal niečo, čo síce z dlhodobého hľadiska tiež nebolo, boh vie čo, že našiel si nástupcu, dal to žezlo Dankovi. Ale dobre, Danko aspoň jedenkrát dostal tú stranu na 8% do parlamentu. Druhá vec je, že potom zneužil tie superfaraónske stanovy SNS-ky. Je to veľmi smutné. Z pozostalých po SNS a tak nevznikla nejaká strana a pokiaľ tam bude žaba na pramäti, Danko nebude. Ak by sa mu dalo použiť Wolfov variant, to znamená slúbiť mu miesto predsedu, podpredsedu predstavenstva v nejakom štátnom podniku za to, že dá strane dýchať a pustí ju a dá jej šancu na druhý život, ak by bol toho schopný, ak by sa nechal takto trapne kúpiť, ale však dobre, fajn, ale myslím si, že jeho ego je príliš silné, takže v tomto zmysle som veľmi, veľmi skeptický, čo sa týka SNS-ky a Danka. Dobre, priatelia, skúsili sme teraz takýto prvý pokus samostatných otázok a odpovedí.
Ak budú ďalej takéto otázky, ak bude záujem a každý týždeň sa vygeneruje 6, 7, 8 zaujímavých otázok, ktoré stojí za to zodpovedať, tak budeme v tom pokračovať. Takže aj tu na pod túto do popiskov, ale respektíve do komentárov píšte otázka dvojbodka plus píšte na Facebook, vždy keď dám aj anketku štvrtok, tak tam aj píšte otázky a zrejme to budeme robiť v takýchto dvoch tranžiach, v dvoch častiach. Takže zároveň mi napíšte, ako sa vám to páči. Ak by sme spojili obe časti, teda do nedelnej, malo by to 50 minút, takže asi to naozaj bude toto cesta. Takže som zvedavý naše otázky, teším sa na nich, píšte ich. Zatiaľ dovidenia, do počutia.